Čaute priatelia, vítajte späť na mojom kanále. Dnešné video bude, tak ako som slúbil naposledy pri predstavovaní nového digitálneho procesoru Fender, tak to dnešné video bude hlavne o porovnaní tohto Fendera s mojím Fractalom FX3, čo je mimochodom vlajková loď Fractalu. Bol som veľmi prekvapený tým, čo vo Fenderi dokázali spraviť. Je tam síce oveľa menej možností úpravy zvukov, menej možností nastavenia zosilovača, reproduktoru, rôznych efektov a rôznych korekcií v týchto efektoch, ale za to každá vec, čo tam je na špičkovej úrovni. Na druhej strane, môj Fractal má oveľa komplexnejšie možnosti nastavenia. Môžete si v zosilovačoch meniť milión parametrov, taktiež aj v rôznych efektoch. Čiže komplexnosť versus jednoduchosť. A keď obidva tie procesory produkujú zvuk na podobnej úrovni, samozrejme som hrdý vlastník Fractalu, je mi jasné, že je o niečo lepší. Ale to o niečo je až tak veľa. A na toto sa dnes spolu pozrieme. Takže aby som to nezdržoval, poďme na to. Takže ako prvé si ukážeme Clean Preset. Máme tu Deluxe Reverb, veľmi podobné nastavenia aparátov, kabinety 1.12, hľadal som podobnú pozíciu mikrofónov, ale je dosť komplikované toho Fractal nájsť, lebo ich tam strašne veľa možností a už som mal unavené uši. Snažil som sa, aby tie presety boli čo najbližšie, čo sa týka dynamiky, citu v hre a celým tým pocitom proste z neho. A myslím si, že oba sú veľmi, veľmi dobré a podobné. Zapli sme si delay. Ako druhý, tu máme preset do Friedmanu. Je to HB100 s takýmito nastaveniami. A tunak máme to isté. Vidíte, že gain je veľmi podobný. Master, taktiež presence, všetko veľmi podobne nastavené. Samozrejme Fractal tu má XY ďalších možností rôzneho nastavenia. Kdežto Fender tu má toto. Má tu ešte zo pár vecí, že tam môžete zapnúť, vypnúť, podobne ako na tej hlave vzadu. Ja som zapol to nastavenie HB, aby to bolo viacej skreslené. A reproduktory sú v podstate Friedman, 4.12. Ja tu mám to isté pod týmto nastavením. Nemám zapnutý HAL ani tu, takže ako znie na sucho Friedman cez Fender Tone Master Pro. Kobylkový snímač, pekne to vytočme.
Počúvajte tú dynamiku. Dám to úplne iba na nejakú 0, niečo. A takto na Fendri. Paráda. Zapnime reverb, že ako to znie. Pekný. Tak to je bomba toto. Zapnime si k tomu Tube Screamer. Máme ho zapojený. Čiže bez Tube Screameru. Paráda. Fraktál. Bez Tube Scream. Bez. OK, a zapneme k ním delay. Nech už to máme kompletné. Priatelia, dostali sme sa na koniec tohto videa, lebo nechcem, aby bolo zbytočne dlhé. Verím, že ste si z týchto pár zvukov dokázali urobiť predstavu, ako dobre, samozrejme hrá Fractal, ale ako dobre hrá Fender Tonemaster Pro. Podľa mňa tie najväčšie rozdiely, čo tam sú v tom, že Fender stavil na jednoduchosť. Je tam pri každom aparáte zo pár základných možností, ako keby ste mali reálny aparát. Kdežto vo Fractali
Máte pri každom aparáte neskutočné množstvo možných premených, čo môžete štelovať od ekvalizerov cez rôzne lampy, paramp, preamp a tak ďalej. A všetko, čo zmeníte, všetko zmení ten zvuk. Čiže niekedy sa stáva, že je to až na škodu, že je tam toho tak veľa. Častokrát som sa sám zamotal, že hodinu, dve tvorím nejaký presed a nakoniec som s tým aj tak nebol spokojný, začal som od znovu. Tak Fender na to ponúka riešenie pre tých, čo sa nechcú piplať so zvukom, aj keď je možno o niečo kvalitnejší alebo o niečo krajší. Myslím si, že Fender urobil procesor na veľmi vysokej úrovni. Je tu málo vecí, málo nastavení, vyberete akurát reproduktor, vyberete mikrofón, zo pár kusov mikrofónov, naozaj ich 8 asi, a nejaké krabičky, možno ešte pozíciu mikrofónu, a to je všetko, čo nastavíte. A každý jedný z tých zvukov, čo si upravíte, znie na veľmi dobrej úrovni. Je veľmi dobre nahratý. Takže za tie peniaze si myslím, že to stojí za to. Samozrejme, pokiaľ chcete mať vyššiu kvalitu zvuku, mať to komplexnejšie, ale ste ochotní bojovať s nastaveniami a magoriť sa s nimi dlho, tak Fractal je pre vás lepší. Ale pokiaľ to chcete iba zapnúť, niečo nastaviť a hrať, chcete znieť ako skoro naozaj live combo alebo zosilovač, tak ten Fender je naozaj pre vás. Môžem odporučiť, som veľmi prekvapený za tie peniažky. Keby som mal Fractal a nenaučil by som sa s ním pracovať, tak by som do toho asi šiel. Dajte mi vedieť do komentára, čo si o tom myslíte, ako sa vám tá ukážka zdá, či už ste mali možnosť si ten nový Fender Toolmaster Pro vyskúšať aj vy a aký máte z toho pocit. No a ja sa budem tešiť na ďalšiu gitarovú výzvu, ktorá príde už onedlho, takže verím tomu, že sa zúčastníte viacerí ako naposledy, nakoľko to bude rocková pecka. Takže teším sa na budúce. Čaute!